Dnes viac menej vyrovnaný zápas, aj keď ste ho mali výborne rozohratý, vedli ste už 3-1, potom prišlo asi chvíľkové podávanie, neuspokojenie sa s výsledkom. No povalili sme, prestali sme hrať, posilovať, pustili sme ich vlastne do hry a tak si dopadlo. Vyzerali ste potom ako likvidácia odošli tak trocha otrasení. Nič vám už nevychádzalo, trápili ste sa? No nervozita tam bola na hokejkách, je to pravda a neviem, proste hra nám nešla dneska, bolo to strašné, dá sa povedať a... V tretej tretine ste sa ťažko presadzovali, napokon sa vám podarilo 16 sekúnd pred koncom vyrovnať aspoň ten... Ešte, že no, dobre, že sme dali gól, lebo tréner bol dosť nervózny a dosť sme pustili zápas, čiže sme radi, že sa nám podarilo vlastne. V tejto sezóne sa vám to často stáva, že púšťate dobre rozhraté zápasy? To, lebo vlastne my vyhrávame o 2 góly a proste prestaneme hrať a super otočí za 3 minúty, dajú 3 góly a sme vlastne úplne... Čím to je? Strátou koncentrácie alebo ako sa to vysvetlí? Neviem, proste nie sme sústredení, koncentrovaní. V predĺžení sa šťastie usmialo na vás, máte teda 2 body asi podľa toho priebehu zápasu spokojne s 2 bodmi. Jasné, lebo to dnešný zápas sme nezvládli. Víkend 5 bodov, spokojnosť? Mohlo by byť 6, no ale tak dá sa povedať, že sme spokojní.